Takže manuálne zvýšenie teploty v celom dome na základe termostatu prebieha jednoducho. Je to niečo podobné, keď ste krútili na termostate koliečkom smerom hore a dolu, pokiaľ ste prišli zvonku a bolo vám zima. Jednoduchým spôsobom sa zmačkne šipka hore, vtedy sa displej prepne do režimu, kde vidieť aktuálne nastavenú teplotu v danom programe. V našom prípade je to teraz 19 stupňov. No, stlačím to ešte raz. No a teraz opätovným stlačaním šípky vidíte, že sa zvyšuje hodnota z 19 na 19,2, 19,4, 19,6. Táto teplota znamená, akú teplotu chceme mať vlastne v dome alebo v danej miestnosti, kde je termostat. Tak po chvíli, keď to necháme doblikať, je zrejme, že je nastavená ručná teplota, kde je na displeji zobrazená ruka, ktorá nám signalizuje, že je nastavená ručná teplota. Daná ručná teplota, ktorú sme si nastavili predtým, sa zmení vtedy, keď sa prepne denný režim na nočný, alebo teda respektíve nočný na denný, podľa toho, kedy to nastavujeme, alebo stlačíme dvakrát toto tlačítko, kde nám ruka zmizne a už máme nastavenú len dennú teplotu, ktorá je tu. Myslím si, že je jednoduché. Takže ešte raz to prejdeme. Chcem mať vyššiu teplotu, ako je momentálne nastavená teraz. Tu zistím takým spôsobom, že zmačknem toto. Momentálne slnečko nám svieti a blika nám 19, je nastavená denná teplota 19. Keď chcem vedieť nočnú teplotu, stlačím tlačítko, prehodím na nočnú, vidím, nočná je na 18,0 stupňov. Takže ešte raz opakujeme si, pokiaľ chcem manuálne zvýšiť teplotu, stlačím šipku, prehodí sa nám na teplotu, ktorá je momentálne nastavená a šipkou zvyšujem teplotu do nami požadovanej, povedzme 20 stupňov, nechám blikať. A pokiaľ sa doblika, máme nastavenú teplotu na nami požadovanú. To je, vidíme tu ručku a vidíme aj tu, keď si prepneme, že je nastavených 19. Dobre.